Takže, drahí priatelia, bratia, sestry, všetkých vás pozdravujem v mene Pána Ježiša Krista. Veľmi som rád, že opäť máme takúto live online bohoslužbu. Teda nie, že by som bol radšej z toho, že sme takto a nemôžeme sa stretnúť fyzicky, ale predsa už len to, že vieme sa zísť ako cirkev spolu v jeden čas, spoločne vieme hľadať Pána, hľadať Božie kráľovstvo, už to v nás posilňuje jednotu, posilňuje to v nás spoločnú vieru, spoločné pomazanie a takisto nás to vedie k tomu, aby sme spoločne prúdili v Svätom Božom duchu. Takže všetkých vás pozdravujem v mene Ježiš a ďakujem, že ste oddelili čas na to, aby sme sa tu spolu mohli stretnúť. Máme také veľmi dobré vzrušujúce obdobie, lebo tým, že sme na začiatku roka, tak je všetko znovu také nové, opäť je veľa víziev pred nami, je také dobré, čerstvé obdobie, veľmi dobre sa dá hľadať Pána a hľadať Božie kráľovstvo. Ja to tak cítim, vnímam vo svojom srdci, vo svojom duchu a viem, že to obdobie pred Vianocami alebo november, záver roku, bola taká náročnejšia atmosféra. Ja som ho tak vnímal, aspoň mne osobne ťažšie sa modlilo, ťažšie som sa vedel ponoriť do Božieho slova, ale teraz v týchto dňoch, v týchto týždňoch je to veľmi jednoduché s tým, ako sa prelomilo to obdobie do nového roku, tak videl som, že aj cítim stále takú čerstvosť, závan čerstvých vecí, čerstvo Svätého Ducha, čerstvo pomazania na hľadaní Boha, na modlitbách, na čítaní Božieho slova, takisto na rôznych činnostiach, ktorými sa zaoberáme a verím, že aj vy máte takéto dobré obdobie a mňa to povzbudzuje k tomu, aby s dobrým očakávaním a s vierou uprenou na budúcnosť, aby skutočne hľadel som dopredu a aj vás by som na to chcel aj počas dnešného večera povzbudzovať. Takže kým začneme študovať Božie slovo, môžete zatiaľ nájsť Izajáš 51, pretože máme tú sériu o tom, čo formovalo Abrahámov vzťah s Bohom, jeho život s Bohom. Budeme v tom pokračovať ďalej aj dneska, ale kým budete listovať, chcel by som vám predstaviť nový logos, pretože vidíte, na obálke som ja a je tam o Martinskom zbore a sú tam svedectvá bratov a sestier z Martina aj z Bratislavy, takže určite bude to ešte také lepšie čítanie pre nás, pretože je to propagácia našej služby a nášho spoločného diela, sú tam fotky budovy a tak ďalej, rôznych tých ďalších vecí, takže určite si zožente tento logos, v zboroch už je prítomný, takže môžete kontaktovať starších alebo ľudí, ktorí sú v zbore a poprosiť ich, aby vám logos buď to doručili, alebo môžete kontaktovať, kedy sa ho bude dať prísť zobrať a prísť si ho samozrejme aj zobrať, aby ste sa k nemu vedeli dostať. Takže poprosím vás, nájdime Izajáš 51, ako sme už avizovaní, od 1. až do 3. verša. Už tretíkrát hovoríme dneska o Abrahámovi a ešte myslím, že aj na budúci týždeň budeme môcť pokračovať, lebo máme veľmi veľa materiálu v Abrahámovom živote, veľmi veľa povzbudenia, veľmi veľa informácií vieme získať o tom, ako sa vyformoval jeho vzťah s Bohom. A čo je na Abrahámovi jedna z najfascinujúcejších vecí, je to, že spomedzi ľudí, ktorí žili na zemi, Abrahám bol jediným človekom, o ktorom už v starej zmluve bol napísané, že bol nazvaný Božím priateľom. Aj nová zmluva a stará zmluva, myslím, že dva razy toto o ňom hovorí. A v novej zmluve raz je to o ňom povedané, že bol priateľom Božím. Vieme, že v novej zmluve Pán Ježiš nazval svojich učeníkov, že sú jeho priateľmi. Neboli iba sluhami, ale nazval ich priateľmi. Už krátko pred svojim ukrižovaním hovoril o nich ako o priateľoch, pretože s nimi rozprával o budúcnosti, o prichádzajúcich veciach. A Abraham
Abraham bol taký človek, ktorým už v staroveku Boh hovoril o svojich plánoch, o svojich myšlienkach, o svojich túžbách a Abraham bol kľúčovou osobou, dá sa povedať, že bol jedným z tých uholných kameňov, základných kameňov, na ktorých Boh vyformoval plán spasenia, na ktorých Boh vedel vyformovať záchranu ľudí, vedel vyformovať to, ako je možné mať s ním spoločenstvo a tak ďalej. Teda poďme a budeme čítať od 1. až do 3. verša. Počujte ma vy, ktorí sa ženiete za spravodlivosťou, ktorí hľadáte Hospodina, hľadte na skalu, z ktorej ste vyťatí, a do dutiny jamy, z ktorej ste vykopaní. Hľadte na Abraháma, svojho otca, a na Sáru, ktorá vás porodila, že som ho povolal jedného a požehnal som ho a rozmnožil som ho, lebo Hospodin poteší Sion, poteší všetky jeho zboreniny a učiní jeho pustinu ako Éden a jeho púšť ako záhradu Hospodinovu. Veselosť a radosť sa bude nachádzať v ňom a chvála a hlas spevu. Amen. Takže vidíme, že Boh hovorí všetkým tým, ktorí sa ženú za poznaním Boha a ktorí hľadajú Pána a ženú sa za spravodlivosťou, čo je jeden zo znakov znovuzrodených ľudí, tých, ktorí sa znovuzrodili z vody a z ducha, že my chceme konať to, čo je spravodlivé a milé pred Bohom a pred jeho tvárou. Hovorí, že každý taký človek, ktorý jednak hľadá Hospodina a jednak sa ženie za spravodlivosťou, chce z celého srdca robiť to, čo je milé a spravodlivé pred Bohom, hovorí, že jedna z najdôležitejších vecí je, aby sme hľadeli na Abraháma a na Sáru, aby sme hľadeli na to miesto, odkiaľ sme boli vzatí, odkiaľ pochádzame, aby sme hľadeli do skaly, z ktorej sme boli vykopaní a do dutiny jamy, z ktorej nás Boh vyformoval, aby tam sme sa dívali, kde je náš počiatok a kde sú naše korene. A jednoznačne v kresťanskom živote, popri tom, že vieme, že sme sa znovu zrodili v Kristovi Ježišovi, vieme, že našim koreňom je Abraham. On je ten kmeň, do ktorého my sme boli vštepení, do ktorého sme boli navrubovaní, skrze Pána Ježiša Krista a takisto stali sme sa deťmi jeho viery. On sa stal otcom našej viery, pretože Biblia hovorí, že nemáme iba duchovného otca, otca duchov, nebeského otca, ale Biblia hovorí, že keďže sme ľudia, ktorí pochádzajú zo zeme, Boh nám dal aj pozemského otca, od ktorého sme zdedili požehnanie a on je otcom našej viery. On dopredu uveril a skrze vieru porodil to, čo dneska deje sa na zemi skrze Boží ľud. Abraham bol otcom všetkých týchto veľkých vecí a hovorí, aby sme hľadeli na neho, že Boh ho povolal jedného a požehnal ho a rozmnožil. Takže Abraham a Sára, naši prastarí rodičia vo viere, o nich hovorí Božie slovo, aby na nich sme hľadeli, aby skrze ich pochopenie ich života s Bohom, pochopenie toho, čo formovalo ich vzťah s Bohom, aby aj my vedeli sme sa naučiť žiť s Bohom, chodiť s Bohom. A to Abrahamové obdobie bolo skutočne veľmi vzrušujúce, pretože Abraham nemal zákon, on nežil podľa prikázaní, žil v dobe, kedy neboli dané žiadne prikázania. Žil okolo 400 rokov ešte pred Mojžišom a nemal žiadne prikázania, ktoré by Boh mu daroval, ktoré by Boh dal v tom období svojmu ľudu a cez to všetko vedel mať spoločenstvo s Bohom, vedel spoznať Boha, vedel chodiť s ním a Biblia práve preto hovorí, že my chodíme v šľapajách Abrahamovej viery, lebo ľudia, ktorí sa rozhodnú žiť z viery a chodiť vierou, tak aj keď nemáme prikázanie, žijeme pod milosťou, nemáme prikázania, predsa tento život viery a spoločenstvo s Bohom nás učí, aby sme sa zriekli rôznych bezbožností, rôznych zlých vecí, ktoré sú na zemi, ktoré sú vo svete, ktoré sú aj súčasťou, môžu byť súčasťou aj nášho života, aby sme s nich vedeli učiniť pokánie, vedeli sme sa s nich obrátiť, aby nestali sa našej prekážkou v našom živote, v spoločenstve s Bohom a v nasledovaní Pána. Takže povedali sme o Abrahamovi asi 4 body sme prešli zatiaľ z jeho života.
života. Prvé miesto, prvá oblasť Abrahamovho života, o ktorej sme hovorili, bola poslušnosť, pretože bez viery neexistuje poslušnosť. A aj o Abrahamovi máme napísané, že Abraham poslúchol Boha, keď mu povedal, že má ísť na to miesto, kde ho povolal. A jedným prvým znakom Abrahamovho vzťahu s Bohom bola práve poslušnosť. A je to pravda, že každý, kto uverí v Boha, uverí v Ježiša Krista, uverí vo večnosť, v spasenie, je prirodzené, že prvým znakom, kde sa toto prejaví, je, že staneme sa ľuďmi, ktorí začnú poslúchať Boha. Nevieme zo dňa na deň zmeniť všetko, nevieme zo dňa na deň zmeniť všetky oblasti nášho života. Ja sa pamätám aj na seba, keď som sa znovu zrodil, tak veľa vecí sa zmenilo v mojom živote zo dňa na deň, ale boli také, ktoré aj po znovu zrodení ostali súčasťou mojho života a postupne, ako som žil s Bohom, Pán chcel, aby v spoločenstve s ním nad tými vecami, ktoré ostali, aby som nad nimi zvíťazil ako nad rôznymi obrami, s rôznymi závislostiami, napríklad pamätám sa, ako to bolo s fajčením a s rôznymi inými neduhmi, ktoré boli prítomné v mojom živote. Ale zase určite viem povedať, že veľa rôznych hriešných návykov, hriešných myšlienok, postojov v mojom srdci, iba samotným znovuzrodením, tým, že som sa znovuzrodil, veľa z týchto vecí úplne zo dňa na deň boli odrezané z mojho života. Úplne Boh spravil jeden úplne taký hlboký, profesionálny, chirurgický rez a odstránil tieto veci z mojho života, z mojho vnútra, z mojho srdca a viem, že väčšina bratov a sestier, ktorých poznám, tí ľudia, ktorých príbehy poznám, viem, že každý z nich vie povedať, že takto zo dňa na deň veľa rôznych hriechov a zlých životných postojov bolo odrezaných z ich života. A takže u Abraháma číslo 1 bola poslušnosť. Teda aj vás povzbudzujem, na to sme sa povzbudzovali, aby žili sme v poslušnosti, aby boli sme ľudia, ktorí poslúchajú Boha, poslúchajú Božie slovo, aby sme poslúchali vedenie Svätým Duchom a v rôznych oblastiach nášho života, aby sa vyformovala táto poslušnosť. Druhá oblasť, o ktorej nám Božie slovo hovorí, ktorá formovala Abrahamov vzťah s Bohom, bol to, že Boh položil pomerne veľký dôraz na vzťahy, ktoré Abraham mal vo svojom živote, zvlášť na vzťahy, ktoré pochádzali z jeho minulosti, ktoré by ho mohli sťahovať späť do starého života, ktoré by ho mohli stiahnuť späť do tých vecí, z ktorých už raz vyšiel a z ktorých sa obrátil. A je pravda, že nikto z nás nevie nasledovať Pána a žiť v Božom kráľovstve, pokiaľ nie sme citliví na to a nezačneme skúmať to, že aké vzťahy v našom živote sú budujúce a posilňujúce a ktoré vzťahy v našom živote sú prekážkou. A viete, že aj rodičia veľakrát vystriehajú svoje deti pred nevhodnými priateľmi, pred nevhodnými kamarátmi, pretože im záleží na ich budúcnosti a keď sa dostanú do blízkosti rôznych ľudí, ktorí môžu mať na nich zlý vplyv, alebo rodičia, keď začnú vnímať to, že nie sú takí priatelia v ich okolí, ktorí nemajú dobrý vplyv na ich životné návyky, napríklad na učenie alebo na vzťah voči rodine, vzťah voči prostrediu, v ktorom sa nachádza, tak aj rodičia vystrihajú svoje deti pred takými priateľmi, ktoré by kazili ich charakter alebo deformovali ich myslenie, ničili ich dobré životné návyky, ktoré rodičia do nich vložili. A veľmi podobné je to aj vo vzťahu s Bohom. Boh preto hovorí o určitých vzťahoch alebo dáva upozornenie Božie slovo na určité vzťahy v našom živote, pretože jeho najväčším záujmom je naša večnosť, jeho najväčším záujmom je to, aby vedeli sme tu na zemi reprezentovať jeho kráľovstvo, jeho slávu, jeho moc a jeho majestát. A práve preto, aby sme mohli naplniť toto Božie povolanie a Božiu vôľu, tak takisto ako dobrí rodičia takýmto spôsobom zasahujú do životov svojich detí, rovnako aj Pán nás formuje a vystrieha nás pred spoločenstvom s určitými ľuďmi. Potom ďalší dôraz, o ktorom sme hovorili, je služba zameraná na ľudí,
A vidíme, že tým človekom u Abraháma, ktorého napríklad Boh vzdialil od Abrahama, to bol jeho synovec Lot, ale tohto istého človeka Lota, Božie slovo hovorí, že keď sa dostal do problémov, tak Abrám išiel a bojoval za neho a vyslobodil ho zo Sodomy, vyslobodil ho z tých problémov, do ktorých sa dostal. A hovorili sme v podstate väčšiu, s týmto sme skončili minulý týždeň, o tom, že táto pasáž nám hovorí o dôležitosti služby, ktorá je zameraná na ľudí. A dneska chcel by som sa práve odtiaľto odraziť, odtiaľto chcel by som pokračovať ďalej, aj kvôli tomu, že v piatok mali sme ten seminár Abeceda evangelizácie s Jozefom Naďom, ktorý bude pokračovať aj na budúci piatok. A tak ako Jozef sa vyjadril potom ešte o ďalší týždeň, o dva týždne v piatok, dokonca chce nás vyzvať k tomu, aby sme pozvali ďalších ľudí, aby sa pripojili na to vysielanie a aby bola taká online evangelizácia, kde ľudia sa môžu obrátiť. A ja som Jozefa poprosil, aby spravil takýto seminár. Vidím, že veľmi dobrú sledovanosť to malo. Požiadal som Jozefa, dohodol som to s ním, lebo cítim, že v tomto roku Boh dáva veľmi silný dôraz na evangelizáciu a aj preto, že svet veľmi sa posúva, veľmi sa mení svet, menia sa životné návyky ľudí a teraz nedávno hovoril som s jedným priateľom zo Spojených štátov, ktorý mi hovoril, že zbor, do ktorého on momentálne chodí, ten zbor pred covidom týždenne navštevovalo 6 a viac tisíc ľudí a hovorí, že teraz mali také bližšie spoločenstvo s pastorom a pastor hovorí, že natoľko zmenila covidová doba ten zbor a návyky ľudí, že aj keď tie opatrenia povolili, tak iba okolo 1500 ľudí momentálne týždenne navštevuje cirkev. A to hovorí o tom, že skutočne to obdobie, ktoré je, skutočne mení návyky ľudí. Niektorí ľudia zo strachu, boja sa napríklad prísť do cirkve, niektorí ľudia preto, že prišli na to, že je pohodlnejšie iba zo svojho domova online spôsobom sledovať bohoslúžby, pretože samozrejme ostať doma v pyžame, alebo v teplákoch, alebo ležať na gauči, zakrytý dekou a popíjať teplý čaj a urobiť si proste absolútny veget, je pre každého pohodlnejšie, ale s týmito postojmi nedá sa hovoriť o nasledovaní Ježiša Krista a o učeníckom živote. My vidíme, aj písmo hovorí o tom, že napríklad učeníci takým spôsobom stali sa učeníkmi, že išli všade tam, kde išiel Pán Ježiš. A jeden počiatočný bod, ktorý v tom bol, tá, ten dôležitý prvok, ktorý pomohol tomu, aby sa vyformovali ich životy k tomu, aby sa stali učeníkmi Ježiša Krista, bolo práve to, že boli ochotní opustiť svoje pohodlie a ísť tam, kde išiel Ježiš. A chápme to, priatelia, že momentálne my využívame tento online priestor z toho dôvodu, pretože nemáme iné možnosti. Ale v každom prípade, keď Biblia hovorí, že kdekoľvek sa dvaja alebo traja zídu v mojom mene, tam som ja v ich strede, tak to hovorí o tom, že pokiaľ je to čo len trochu možné, je dôležité, aby my sme sa pohli z toho miesta, kde štandardne sa nachádzame. A má to viacero dôvodov, napríklad už aj to, že človek opustí to prostredie, v ktorom sa štandardne nachádza a príde na miesto, kde vie, že musí trochu zapreť sám seba, pretože musí sa umyť, musí sa navoňať, musí sa učesať, musí sa pekne obliec a musí prísť, a nepoviem, že hrať nejakú formu, ale musí v sebe zaprieť napríklad smútok, depresiu, nihilizmus, opúšťanie sa a prísť s tým, aby priniesol vieru, aby sme priniesli pomazanie, aby sme priniesli dobrú atmosféru. A keď my sme ochotní urobiť tieto veci, aby v takomto stave sme prišli medzi Boží ľud, tak Boh nás vie požehnať, pretože už to, že vyjdeme z toho prostredia, kde sme, nás núti k tomu, aby kus sme zmenili svoje myslenie a aby naladili sme sa na myšlienky, v ktorých nás Boh vie požehnať.
Napríklad, ja viem, že Boh je neobmedzený vo svojej moci a vo svojej sláve a vie sa ľudí dotknúť aj doma. A nechcem veľa o tom hovoriť, ale cítim, že Svätý Duch ma vedie týmto smerom. Ale predstavte si napríklad, že muž doma je doma a ja neviem, práve preto, že musí využívať svoj čas, tak robí nejakú bežnú údržbu okolo domu alebo robí nejakú bežnú údržbu v domácnosti a popri tom počúva online bohoslúžbu. 100% verím, že Boh je mocný sa ho dotknúť a požehnať. Na druhú stranu, základné podmienky, o ktorých hovorí Božie slovo, že otvárajú život človeka a pripravujú tú pôdu pre zázraky konajúcu moc, pre vplyv Svätého Ducha, nie sú naplnené, pretože napríklad príslovie 4, 20 a ďalej nám čo hovorí? Môj synu, pozoruj na moje slova, nakloň svoje ucho k mojim rečiam, nech neodídu spred tvojich očí, ostriehaj ich prostred svojho srdca, lebo sú životom tým, ktorí ich nájdu a celému ich telu lekárstvom. Takže z týchto podmienok, popri tom, že človek je doma, popri tom, že varí, a ja verím, že je dobré popri týchto činnostiach počúvať Božie slovo, ale to je doplnková činnosť, to nie je hlavný zdroj vzťahu s Bohom a spoločenstva s Bohom sa nedá na tomto vybudovať. A keď tieto veci robíme popri bežných činnostiach, ja tiež popri práci rád počúvam Božie slovo, pokiaľ je to možné, a modlím sa v jazykoch a tak ďalej, ale viem, že to nie je nosná časť môjho vzťahu s Bohom. To je niečo, keď už splnil som určité podmienky, je to určitý bonus, čo vie pre mňa niečo urobiť, ale nie je to ten hlavný zdroj spoločenstva a vzťahu s Bohom, pretože aj keby som sa veľmi snažil, iba jednu časť z toho viem naplniť, a síce, že nakloním svoje ucho k Božím rečiam. Ale neviem slovo udržať pred svojimi očami, neviem mu venovať plnú pozornosť, pretože svoju pozornosť venujem práci. A práve preto som presvedčený, že je veľmi dôležité, aby my sme nedovolili tomu, aby toto obdobie zmenilo naše životné návyky. Samozrejme, nejaký čas sa musíme prispôsobiť, ale nesmie to zmeniť naše chápanie cirkvi, nesmie to zmeniť naše chápanie spoločenstva s Bohom, nesmie to zmeniť naše priority, ktoré v živote sme určili, pretože písmo nám jednoznačne hovorí, že na prvom mieste, aby sme hľadali kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko ostatné nám bude pridané. Amen. A hovoríme teda o Abrahamovi, trošku som spravil odbočku. Abraham vybudoval, alebo prišiel do toho bodu, Svätý Duch priviedol, kedy spoločenstvo s Bohom a vieru musel začať používať nielen pre seba, tak ako dovtedy, nielen pre svoj vlastný užitok, pre svoj vlastný život, ale dal ju do služby iným ľuďom. Začal svoju vieru používať pre službu iným ľuďom. Tu na konkrétne sa jednalo o oslobodenie jeho synovca Lóta a osobne som presvedčený, že každý jeden kresťan mal by prísť do toho bodu vo svojom živote k tomu, aby Boh mohol s nami jednať a aby sa mohlo naplniť v našom živote to, k čomu Boh nás povolal. Každý jeden kresťan musí prísť do toho bodu, kedy svoj život a časť toho, čo sme prijali vo vzťahu s Bohom a svoju vieru, začneme budovať aj pre požehnanie iných ľudí. A keď hovoríme o požehnaní iných ľudí, tak je isté, že väčší skutok lásky a väčšie požehnanie inému človeku nevieme odovzdať ako to, aby ľudia mohli prísť do Božieho kráľovstva a aby boli spasení. A to je jedna z najväčších výziev, ktoré cirkev má. A zvlášť teraz, keď sa mení atmosféra vo svete, je veľmi dôležité, aby čo najviacej ľudí vedeli sme pozvať do Božieho kráľovstva, čo najviacej ľudí, aby sme vedeli priviesť ku spaseniu. Jozef na to kládol veľký dôraz, že práve tým, ako sa mení doba, a dá sa vidieť, že začína sa svet stále viacej formovať k tomu, aby vznikla antikristovská ríša, aby vznikol ten antikristovský systém, tak čím viacej toto sa deje, čím viacej vidíme, že vo svete prebiehajú tie procesy, ktoré sa nám stále viacej nápadne podobajú na to, čo Božie slovo hovorí v tom prorockom kalendári, akým spôsobom opisuje to vyvrcholenie veku, tým väčší dôraz musí byť položený na to, aby čo najviacej ľudí bolo zachránených a mohlo prísť do Božieho kráľovstva.
Práve teraz je ten čas, ak niekedy ten čas tu bol, tak práve teraz je ten čas. A ja mám veľmi rád knihy Reinharda Bonkeho vo svojej starej knihe Evangelizácia ohňom. Tam má jednu kapitolu, ktorá sa volá Logika poslednej hodiny, kde hovorí o tom, ako apoštol Ján hovorí, že deti je posledná hodina, a on hovorí, že ak pred 2000 rokmi bola posledná hodina, tak teraz sú už posledné minúty tejto hodiny. A hovorí, že v podstate každá jedna generácia, ktorá žije v tej atmosfére poslednej hodiny, lebo niekto môže povedať, že už 2000 rokov tu hovoríte o poslednej hodine a 2000 rokov svet stále funguje ďalej. Ale je to pravda, že a dneska to vieme veľmi dobre pochopiť, že dneska žijú okolo nás ľudia, ktorí skutočne možno žijú posledné hodiny alebo posledné dni svojho života alebo posledné minúty svojho života, a práve preto tá logika poslednej hodiny je stále absolútne veľká, absolútne dôležitá, aby sme chápali túto logiku poslednej hodiny. A ja, keď o tom rozmýšľam, a už sa týmito myšlienkami zaoberám možno viacej ako pol roka, alebo aj tri štvrte roka, už sa zaoberám týmito myšlienkami ohľadne obnovenia evangelizácie a evangelizačnej služby, tak vidím, že jednu chybu, ktorú v minulosti ako cirkev sme robili, je, že málo sme sa zamerali na to, aby sme vybudovali vieru v úspech evanjelia v našom živote. Sami sme ten úspech prijali, pretože vďaka Bohu pre nás evanjelium funguje. Je veľmi veľa svedectiev, ktoré poznáme medzi Božím ľudom, máme veľmi veľa skúseností, ktoré s tým, ako Boh vypočul naše modlitby, máme veľmi veľa skúseností s tým, ako Boh nás oslobodil, ako nás zasiahla Božia moc, ako Pán vykonal rôzne veci v našich životoch, v rodinách, v manželstvách, v zdraví, vo finančných oblastiach. A evangelizácia, tak ako Božie slovo o nej hovorí, je o tom, aby ľuďom dali sme šancu, aby tieto isté veci zažili. A pokiaľ fungujú pre nás, nefungujú preto, že by sme boli lepší ako iní ľudia, fungujú len vďaka tomu, že boli ľudia, ktorí boli ochotní zaplatiť tú cenu, aby my sme prišli do Božieho kráľovstva. A Boh od nás očakáva, aby túto istú šancu sme dali ďalším ľuďom. A v Abrahamovom živote, čo sa týka jeho života a jeho povolania, ktoré Boh mu dal, práve toto bol jeden z najdôležitejších okamžikov, bol ten, keď on išiel a bojoval za svojho synovca Lota a oslobodil ho, pretože keď sa odtiaľ navracal, stretol sa s Melchisedechom, ktorý preniesol na jeho život požehnanie, a to bolo mimoriadne veľké požehnanie, pretože Abraham v tom období nepoznal nikoho, kto by slúžil Bohu takým spôsobom ako on, ale keď sa stretol s Melchisedechom, rozpoznal, že to je človek, ktorý má väčšie poznanie Boha, má väčšie pomazanie a väčší duchovný úrad ako Abraham, a Boh ho požehnal. A za tým nasledovalo to, že keď prebehli tieto udalosti, Boh zobral Abraháma a vyviedol ho večer zo stanu a začal mu ukazovať hviezdy na nebi, začal mu hovoriť o tom, že jeho potomstva bude ako piesku na brehu mora, a začal s ním pracovať na tom, aby v jeho živote sa vybudovalo také spoločenstvo viery, aby vedel prijať narodenie svojho syna Izáka. A viete, že Abrahámov život celý sa točil okolo toho, aby Izák sa mohol narodiť, ale pre mňa je to mimoriadne zaujímavé, že práve predtým, kedy Boh začal s ním jednať ohľadne tohto, predtým bolo dôležité, aby Abraham sa naučil používať svoju vieru v prospech iných ľudí. Lebo viete, ako kresťania sme toto veľakrát zažili, ja vidím aj ako pastor, vidím, že v najväčšom nebezpečenstve sú tí kresťania, ktorí nikdy neprídu do tohto bodu, alebo zatiaľ, aj keď dlhoroční sú už kresťania, neprišli do tohto bodu, aby svoju vieru dali do služby pre iných ľudí, či už ako príjmúcovia, alebo ako ľudia, ktorí podporujú rôzne služby, či už evangelizačné, alebo zakladanie zborov, alebo v nejakej oblasti vo fungovaní zborov, že by našli svoje miesto a s láskou by slúžili pre požehnanie iných ľudí. Tí ľudia, ktorí do tohto bodu neprišli alebo neprídu, sú vo veľkom nebezpečenstve, pretože počase sa stanú natoľko egoistickí, že strácajú reálny obraz o živote. A vyzerá to tak, že tí ľudia, ktorí neprídu do tohto bodu, tak žijú stále ťažkopádnejším spôsobom.
hociaké, poviem, že kvázi drobnosti, aj keď človek, keď sa nachádza v nejakej situácii, veľakrát ju vníma o mnoho väčšiu, ako v skutočnosti je, preto nechcem to úplne zľahčovať, ale veľakrát tí ľudia, ktorí sú zameraní na seba, čokoľvek sa udeje, tak to považujú ako za tragédiu, kvôli ktorej ide spadnúť svet. Napríklad, nech nikomu sa nestane, že by ochorel, ale niekto začne mať nejaké zdravotné problémy, tak o tom hovorí, ako keby išiel skončiť svet. Ale niekedy o mnoho väčšími drobnosťami ľudia takýmto dramatickým spôsobom hovoria. Napríklad, ja neviem, zažijú hádku v manželstve a už tak o tom hovoria, ako keby rúcal sa celý svet. A ja chápem, že emotívne toto je veľmi zaťažkávajúca vec. Ale keď kvôli hlúpostiam sa ľudia povadia a majú pocit, že sa búra svet, tak sú úplne mimo reálny obraz. A veľakrát hociaké drobnosti, malichernosti vedia kresťanov úplne rozhodiť práve preto, lebo sú natoľko zameraní na seba a pritom, keby vedeli o problémoch, s akými skutoční ľudia bojujú, ja neviem, že narodia sa im alebo ochorejú im deti, alebo ich deti sa dostanú do rôznych závislostí, alebo sú ľudia, ktorí sami sa dostanú do rôznych závislostí a tak ďalej, to sú problémy, ktoré vedia veľmi hlboko zasahovať životy ľudí. Alebo môže sa stať, že niekto príde o celý svoj majetok, alebo proste ťažké veci sa udejú v jeho okolí. To sú problémy, alebo zomierajú blízki ľudia v ich okolí. Dokonca sú prípady, kedy behom niekoľkých dní ľudia prídu o väčšiu časť svojej rodiny, napríklad pri autonehode zomre väčšina ich blízkych. To sú skutočné problémy, ale tí ľudia, ktorí sú tak egoisticky zameraní, veľakrát hociaká drobnosť sa udeje, a nechcem to zľahčovať, ale možno príde o 100 eur a už to bere tak, že padá svet a ekonomika sveta sa rúca. A v skutočnosti nechcem to zľahčovať, ale je to preto, pretože keď niekto rozmýšľa takto egoisticky, tak stráca ten reálny obraz o svete a o fungovaní sveta. A ja, priatelia, veľmi vás povzbudzujem, aby svoju vieru, aby si začal hľadať to, ako svoju vieru môžeš dať do služby iným ľuďom. Aj u Abraháma je to zaujímavé, trošku predbehnem čas. Biblia hovorí, že prav ako Abrahámovi sa narodil syn, Boh ho poslal, aby sa modlil za Abimelecha a za jeho manželky, aby začali rodiť a aby sa im mohli narodiť deti, prav ako Abrahámovi sa narodil jeho vlastný syn. A Biblia hovorí, že Abraham sa za nich modlil a Boh ich požehnal a otvoril ich život a začali rodiť tieto dámy, o ktorých tam je reč. A pritom Abraham ešte nemal sám naplnenú túto potrebu. A my niekedy rozmýšľame takým zvláštnym spôsobom, rozmýšľame presne naopak, a ja veľakrát som tak rozmýšľal, že ja nemôžem ľuďom hovoriť o veciach, ktoré sa ešte neudiali v mojom živote. Ale vidíte, že Biblia hovorí presne opačným spôsobom. A je to pravda, že napríklad na to, aby my sme sa modlili za uzdravenie druhých ľudí, není potreba, aby najprv sami sme ochoreli. Na to, aby sme kriesili mŕtvych, není potreba, aby najprv v našej blízkosti zomreli nejakí ľudia. Niekedy sa to stane týmto spôsobom, ale to není podmienka. Biblia o ničom takom nehovorí, že najprv my musíme niečo zažiť, aby sme o tom mohli hovoriť ďalej. Pretože to najdôležitejšie, znovuzrodenie, odpustenie hriechov a krst Svätým Duchom sme už zažili. Amen. Takže tá najdôležitejšia vec, ktorá je v životoch ľudí, tu už sme zažili a práve preto nás to oprávňuje k tomu, aby sme kázali Božie kráľovstvo a aby sme slúžili iným ľuďom. A keď o tom hovoríme, rád by som spomenul znovu, že zhromažďujeme zdroje na to, aby sme vedeli zaplatiť to evangelizačné auto. Osobne sa na to veľmi teším. Jeden z bratov, ktorý je v evangelizačnej službe v mojej blízkosti, tak on nadšený mi volal a hovorí, že pozrel Google a našiel, že na Slovensku je viac ako 8000 dedín. A práve toto je spôsob, ktorý nám vie pomôcť, aby sme sa tam dostali. A poslal mi iba takú správu, keď o týchto veciach mi písal, pretože bol taký nadšený. A ja som si spomenul, napríklad, keď som začal slúžiť, cítil som veľkú výzvu, že pre nás, pretože žijeme v tomto regióne, veľká výzva je napríklad Oravský región. A viackrát sme mali pokus, so službou na Orave. Teraz máme skupinu v Dolnom Kubíne, ktorá sa veľmi dobre formuje, ale
mali sme pokus aj na Hornej Orave, v Námestove a na ďalších miestach slúžiť a mali sme tam veľmi dobre rozbehnutú službu, niekoľko desiatok ľudí. A viete, na čom to stroskotalo? Na tom, že farár prikázal, že žiadnu miestnosť nám nesmú prenajať a už sme sa nemali kde s ľuďmi stretnúť. A spomenul som si na to, keď tento brat mi poslal tú informáciu, že koľko je dedín a že s týmto autom všade sa budeme vedieť dostať, pretože my nebudeme potrebovať žiadnu miestnosť, všetko budeme vedieť obslúžiť z tohto auta a minimálne na jar, v lete, na jeseň, kým bude príhodné počasie, budeme môcť mať pouličné zhromaždenia, aby ľuďom sme kázali Božie slovo. Teda tá využiteľnosť je obrovská. My budeme mať pojazdnú sálu skoro, pokiaľ budeme sa stretávať vonku. Všetko to, čo potrebujeme na to, aby ľuďom sme mohli kázať Božie slovo, budeme mať k dispozícii. A keď mám povedať sám za seba, tak ja napríklad dôverujem pánovi, že nie jedno, ale dve autá budeme vedieť kúpiť. Teraz sa zaoberáme jedným, ale či už teraz, alebo v druhej časti roka, verím, že budeme vedieť kúpiť ešte minimálne jedno, pretože Boh nás požehná takýmto spôsobom. A poviem vám jedno svedectvo. Jedna sestra mi volala, potom ako Jozef kázal, že ráno sa zobudila, modlila sa a predtým tento projekt nejako ju veľmi nezaujímal. A potom ako Jozef mal to online vyučovanie, ráno sa modlila a Boh sa jej veľmi silne dotkol, aby podporila túto službu a prijala tú výzvu 1000 eur, aby zasiala do tejto služby. A mňa to samozrejme zase povzbudilo, pretože sa za to modlím, aby Božia ruka na tom bola. Takže pokiaľ chcete, môžete na to prispieť. Je to jeden zo spôsobov, ako môžeme dať svoju vieru do služby pánovi. Amen. Ako môžeme zasiať svoj život do životov iných ľudí, preto ako môžeme svoje zdroje a svoje požehnanie dať k tomu, aby Boh iných ľudí požehnal a iným ľuďom, aby sa dostalo Božie slovo a evanjelium. Plus ja v tom vidím ešte tú výzvu, že písmo hovorí, na prvom mieste hľadajte Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. A aj sám v tom vidím príležitosť, že prvá investícia tohto roku, taká väčšia, mimo štandardný život, môže ísť do Božieho kráľovstva s tým, že verím, že Boh požehná zvyšné veci v tomto roku. Takže pokiaľ Svätý Duch sa vás dotýka, nemusíte nejako reagovať v tlaku, keď sa vás Svätý Duch dotkne, skúmajte tieto veci, keď sa vás Svätý Duch dotkne, môžete to podporiť, stačí na zborový účet poslať v Martine, v Bratislave, v Trenčíne, poslať sumu a dať tam tú informáciu na auto, alebo stačí A, keď tam dáte, my budeme vedieť, že to je príspevok presne na toto. Takže Abraham vybudoval ten dôraz nielen na seba, ale aj na službu iným ľuďom. Ďalšia oblasť, o ktorej sme hovorili, ktorá sa týka Abrahamovho života, bola zlá rada a to je veľmi veľká oblasť, ktorá by si zaslúžila veľa pozornosti, ale minulý týždeň sme sa toho veľmi light dotkli. Skutočne Abraham dostal zlú radu do svojho života. A zlá rada v tom sa prejavila, ja tak chápem tú zlú radu, ktorú Abraham dostal, aj keď prišla od Sáry, od jeho manželky, predsa nositeľom celej myšlienky toho, že treba ísť do kananenskej zeme a toho, že Abraham a Sára budú mať dieťa, splodia dieťa, narodí sa Izák. Táto myšlienka pochádzala od Boha, takže aj keď Sára prišla s návrhom, aby z Hagar urobili tento pokus, pretože v tej dobe to bolo úplne legálnou vecou. Hagar bola otrokyňa a mohol s ňou splodiť dieťa, ktoré by bolo legálnym dedičom a dieťaťom v jeho rodine. A dokonca v rodnom liste by bola zapísaná Sára a nie Hagar. Bolo možné, aby takýmto spôsobom to prebehlo, ale nebol to nápad pochádzajúci od Boha. A práve preto, že Abrahamovi sa to zdalo jednoduchšou vecou, rovnako ako nám, veľakrát takáto zlá rada vie zasiahnuť negatívnym spôsobom do života, pretože vyzerá to ako jednoduchšia cesta, ako sa dostať k výsledku, pretože nestojí nás toto úsilie, že treba ísť do Božej prítomnosti, treba sa premodliť cez rôzne situácie, treba zboriť pevnosti v našej mysli a tak ďalej. Toto všetko odpadá, keď príde rada od nejakého človeka a práve preto, že Abraham
Abraham toto neprehodnotil a myslel si, že je to moja žena, Boh cez ňu prehovoril, práve preto dostal sa do problémov. A treba si uvedomiť to, že v tomto období Abraham už mal 87 rokov, alebo 86, a 13 rokov po tomto období bolo ticho. Boh s ním vôbec nehovoril. Čo Abraham robil v tomto období, to je veľká otázka, ale predstavte si jednu vec, že keď by týchto 13 rokov Abraham neskončil, nestratil, jeho život, ktorý poznáme, sa mohol dostať o mnoho ďalej. A v 86 rokoch, keď niekto stratí 13 rokov, to je obrovský veľa. Keď niekto má 20 rokov, ja som nedávno o tomto kázal v jednom zbore, a hovoril som ľuďom, že keď niekto má 20 rokov a stratí 13 rokov, je to samozrejme nejaká strata. Od 20 do plus 13, to je 33 rokov, ale ešte stále je dosť mladý a má dosť sily. V 30 rokoch ešte človek nepočíta každý deň a nerozmýšľa o tom, že to je otázka, či sa ešte dožijem zajtrajšieho dňa. Ďaká Bohu, ani 40-tníci, ani 50-tníci takto neuvažujú, ale Abraham mal 86 rokov. Teraz, keď si predstavíte sa ľudí, ktorí majú 86 rokov, tí veľakrát už neplánujú dlhú budúcnosť, nerozmýšľajú o tom, čo budem napríklad robiť, keď budem mať 140 rokov, ako to bude vyzerať. Ľudia nerozmýšľajú v tomto, väčšina 80-tníkov už niektorí aj otvorene hovoria, že už by radi aj išli. Radi by už odišli z tohto sveta, niektorí sú natoľko unavení životom a tak ďalej, nehovorím, že všetci, ale poznal som aj takých ľudí, ktorí toľko ťažkých vecí zažili, že keď mali 80-82 rokov, už neplánovali budúcnosť, už chceli iba nech všetko skončí, aby mohli odísť z tohto života. A Abraham v tomto období stratil 13 rokov kvôli zlej rade. Mne to iba hovorí o tom, že ako veľmi je treba si dávať pozor na takéto informácie, ako sa neoplatí hľadať jednoduchšiu cestu, neoplatí sa hľadať to, nech niekto príde a mi prorokuje, ale oplatí sa ísť a osobne hľadať Boha a oplatí sa prehrísť sa cez tieto veci, aj keď to stojí seba za prenie a aj keď to vyzerá možno ťažšia cesta, výsledok je fantastický a fenomenálny. Teraz sa dostávame do ďalšieho bodu. Poprosím vás, nájdite 17. kapitolu Genesis. Toto je dobré miesto. Po 13 rokoch Boh sa znovu prihovoril Abrahamovi. A to, ako Boh s ním jednal, je znovu veľmi povzbudzujúce. Je to ďalší z tých bodov, ktorý formoval Abrahamov život s Bohom. A môžeme si to prečítať. Prečítajme na schvál, prečítajme od 16. kapitole posledný verš a potom pôjdeme do 17. A keď bolo Abrahamovi bolo 86 rokov, keď mu porodila Hagar Izmaela. A keď bolo Abrahamovi 99 rokov, tam je tých 13 rokov, vidíte to? A keď bolo Abrahamovi 99 rokov, ukázal som mu Hospodin a riekol mu, ja som El Shaddai, choď predo mnou a buď dokonalý. A dám svoju zmluvu, aby bola medzi mnou a medzi tebou a rozmnožím ťa prenáramne. A vtedy padol Abraham na svoju tvár a Boh hovoril s ním a riekol, ja som, hľa, moja zmluva je s tebou a budeš otcom mnohých národov. Ani sa už viacej nebude volať tvoje meno Abraham, ale tvoje meno bude Abraham, lebo som ťa učinil otcom mnohých národov a učiním to, aby si sa náramne rozplodil a učiním ťa v národy a kráľovia výjdu z teba a postavím svoju zmluvu medzi sebou a medzi tebou a medzi tvojim semenom po tebe, po ich pokoleniach za večnú zmluvu, aby som ti bol Bohom aj tvojmu semenu po tebe a dám tebe aj tvojmu semenu po tebe zem tvojho pohostinstva, celú zem Kanánovu za večné držanie a budem im Bohom. A potom riekol Boh Abrahamovi, a ty budeš zachovávať moju zmluvu, ty aj tvoje semeno po tebe, po tvojich pokoleniach a tak ďalej. A to bol veľmi dôležitý zvrat v Abrahamovom živote. A ešte by som rád povedal, že predstavte si, že niekto sa dostane do situácie, kedy urobí krok mimo. A veľakrát tento krok mimo spôsobí také ťažké výčitky svedomia, alebo niekto zažije nejakú situáciu, v ktorej je si vedomý, že on v tom zohral nejakú aktívnu úlohu a natoľko naše svedomie sa vie zaťažiť, alebo niekto natoľko sa vie začať ľutovať a tak ďalej, že vieme sa dostať presne do takého stavu ako Abraham. A poviem vám, že 13 rokov je veľmi dlhá doba.
Ja občas som sa dostal do takej situácie, že začal som sa či už ľutovať kvôli nejakým veciam, alebo som sa unavil a videl som, že už týždeň bez Božej prítomnosti, aj keď sa človek modlí a číta Bibliu, ale necíti ten kontakt s nebom, už po týždni je človek úplne zunovaný a vie sa stať úplne frustrovaný, úplne negativistický, začne reagovať na svoje okolie, na všetky podnety, ktoré sú okolo neho, stráca nádej, stráca dobré videnie. Predstavte si, že po 13 rokoch, v akom stave musel byť Abraham, a osobne som presvedčený, že to, že Boh sa ho znovu dotkol a začal s ním jednať, bolo iba na základe Božej milosti. V tomto Abraham nič neprispel, nič k tomu nepomohol, prečo Boh s ním začal jednať. Nebolo to nič také, čo by Abraham si bol zaslúžil, dovtedy veľmi dobre kráčal s Bohom, ale jeden krok vedľa spôsobil to, že potkol sa a nevedel sa rozhýbať k tomu, aby išiel ďalej. A vďaka Bohu, že Božia milosť je veľmi veľká, je úplne neohraničená, pretože Boh sa vie dotknúť ľudí aj z milosti. Amen. A poprosím vás, povedzte tam na mieste, kde ste, že vďaka Bohu za jeho milosť. Amen. A Boh vie sa každého jedného z nás skutočne dotknúť aj z milosti. A Abrám mal toľko dobrých vecí vo svojom živote predtým, že nejakým spôsobom Boh sa nad ním zmiloval a dal mu milosť, dal mu šancu, aby mohol pokračovať ďalej, lebo sám by sa z toho pravdepodobne nedostal. A tu by som rád povedal, že pokiaľ niekto spravil veci, ktoré si veľmi vyčíta, alebo dlhodobo vyčíta, dlhodobo stali sa bremenom v tvojom svedomí, rád by som ti povedal, že Božia milosť je väčšia než akýkoľvek hriech. A tým nechcem povedať, že je dobré hrešiť, ani nechcem povedať, že je normálne hrešiť, ani sa nechcem ospravedlňovať hriechy, pretože to nerobím ja, ale robí to krv Kristova. A viem, že sú kresťania, ktorí práve kvôli určitým chybám, ktoré urobili v živote, je možné, že myslia si, že pre nich už neexistuje milosť, že pre nich už neexistuje to, aby ich život znovu sa dostal do stavu, v ktorom bol predtým, aby žili v tie najlepšie dni, do ktorých sa dostali. A ja by som vám rád povedal, že aj Abrám urobil krok vedľa a vedel sa z toho dostať. Božia milosť bola dostatočná na to, aby sa obnovil vo svojom vnútri. A pamätám sa zvlášť ako mladý kresťan, veľa som s týmto zápasil, pretože ja mám takú prirodzenosť, že väčšinu vecí, ktorú robím, snažím sa robiť naplno alebo najlepšie, ako viem. Mám skutočne taký postoj vo svojom živote, pretože ináč veľakrát mám pocit, že podvádzam sám seba a bol by som sklamaný sám zo seba, preto väčšinu vecí, ktoré robím, snažím sa ich robiť úplne naplno. A práve preto, ako mladý kresťan, keď vedel som, že urobil som určité chyby, cítil som to tak, že stále som to bral ako nejaké zlyhanie a vždycky som si myslel, že padol som znovu do bodu nula a odtiaľ znovu sa musím zbierať a ísť ďalej. A potom pamätám sa, že jedného dňa sa ma Svätý Duch dotkol a pochopil som, že aj keď som urobil krok vedľa, nikto nie je dokonalý a Božia milosť je väčšia než naše hriechy. Dokonca písmo hovorí, že kde sa rozmnožil hriech, ešte viacej sa rozmnožila Božia milosť na spasenie každému, kto verí. A teraz ja nikoho týmto nepovzbudzujem, aby hrešil, nie je to ďaleko odo mňa, vôbec to nie je mojím cieľom, ale rád by som pomohol tým, ktorí urobili možno hriechy a nevedia sa z toho vzpamätať, nevedia sa znovu rozbehnúť v nasledovaní Pána. A rád by som ti povedal, že je tu Božia milosť aj pre teba, krv Ježiša Krista vie obmyť tvoje hriechy a vie obmyť všetky neprávosti, do ktorých si sa dostal a vie znovu obnoviť tvoj život. A keď urobíš pokánie a rozhodneš sa, že chceš sa navrátiť do vzťahu s Bohom, tak začneš v tom bode, nie kde si začal, keď si sa obrátil, ale môžeš pokračovať v tom bode, kde si skončil, kde si zišiel z cesty, vieš sa znovu obnoviť a vieš pokračovať ďalej. A Abraham je tohto veľmi dobrým príkladom, že presne týmto istým spôsobom vedel sa obnoviť a vedel pokračovať s Bohom. Božia milosť ho obnovila, Svätý Duch sa ho dotkol a obnovil jeho život natoľko, že vedel uveriť Pánovi a do roka narodil sa Izák a bolo to obrovské požehnanie.
Teda, bratia, sestry, nad nikým nie je vyrieknutý súd, z ktorého sa nedá dostať. Práve aj teraz, tieto dni, v ktorých sa nachádzame, keď niekto cíti, že možno nežil tak, ako mal, sú rôzne veci, ktoré si vieme vyčítať. A my vieme, že diabol je žalobca našich bratov a keď je žalobcom našich bratov, tak je aj našim žalobcom a veľakrát snaží sa vybudovať toto falošné obvinenie na našom živote. A ja osobne rozhodol som sa už dávno, keď som tieto veci pochopil, rozhodol som sa, že pokiaľ som si není vedomý toho, že som niečo urobil, nebudem sa trápiť, nejakým spôsobom nedovolím nikomu a ničomu, aby trápil moje svedomie. A keď cítim, keď vidím, že sú veci, ktoré zaťažia moje svedomie, idem do Božej prítomnosti a úplne jednoznačne pokorím sa pred Bohom a urobím jednu vec, že dám šancu Svätému Duchu, aby odkryl, či som urobil niečo zlé, ale pokiaľ som neurobil žiadnu zlú vec a nie som si jej vedomý, tak mene Ježiša Krista každé obvinenie zo svojho svedomia vyháňam, pretože je to diablova práca. A Biblia to hovorí, že to je veľkou vecou, je tajomstvo viery, ktoré je spojené s čistým svedomím a my nesmieme na toto zabudnúť. Mne toto hovorí tento Abrahamov príbeh, pretože 13 rokov on ostal, určite bojoval aj s tým, že kus mal hnev na Boha, myslel si, že ako on zaviazane slúžil, prečo Boh dopustil, že dostal zlú radu, prečo Boh s ním tak jednal, preto keď on to myslel úplne dobre, všetky tieto veci musel si nimi prejsť. Cez to, že mal hnev na Sáru, mal hnev na seba, všetkými týmito vecami musel prejsť, ale nakoniec Božia milosť aj tak ho zasiahla a vedel sa obnoviť a vedel znovu začať chodiť vierou. A ja nerád by som ale strátil 13 rokov vo svojom živote, určite aj vy by ste ich nechceli strátiť, preto v mene Ježiša Krista, priatelia, ja vás povzbudzujem, keď si urobil krok vedľa, nehanbi sa učiniť pokánie, keď cítiš, že sám ty si z toho nevieš pomôcť, Božie slovo hovorí, že rovnako ako uzdravenie z chorôb, aj vyznanie hriechov je možné urobiť v prítomnosti presbyterov a vedúcich ľudí a hovorí, že ak urobil hriechy, odpustí sa mu a Pán ho pozdvihne. A to nie je len o uzdravení, ale aj o pozdvihnutí z toho stavu, keď človek urobil hriechy a nevie sa ponapraviť a nevie sa duchovne obnoviť a posunúť ďalej. Teda je možné aj nad zlým svedomím a nad zaťažením svedomia zvíťaziť a ísť ďalej. Ďalšia oblasť, ktorá formovala vzťah s Bohom, Abrahamov vzťah s Bohom, bola veľmi zaujímavá. A to je obetovanie Izáka a k tomu sa dostaneme, budeme o tom hovoriť viacej na budúce a zase by som rád povedal iba niekoľko informácií ohľadne toho, pretože to bola najväčšia skúška, ktorú Abraham mal vo svojom živote. Dovtedy väčšinu vecí od Boha prijímal a občas použil svoju vieru pre iných ľudí, tak ako to bolo napríklad aj s jeho synovcom Lótom, ale obetovanie Izáka to bola veľmi veľká vec a určite každý z nás v živote dostaneme sa do situácie, kedy je dôležité, aby naša viera sa dokázala v skutkoch. A obetovanie Izáka bola takouto veľkou vecou, o ktorej vieme, že jednak otvorila cestu ku spaseniu a k tomu, že aj Boh bol ochotný dať svojho syna, pretože našiel zmluvného partnera, ktorého vyskúšal a bol ochotný kvôli Bohu obetovať svojho syna. A Boh musel, aby zmluva fungovala, musel nájsť človeka, ktorý by bol ochotný rozmýšľať tak, ako rozmýšľal Boh. A Abraham bol takýmto človekom. Nehľadajte za tým žiadne veci, pretože ako rodičom prirodzene máme voči tomu zábrany, aby sme rozmýšľali o tom, že ako je možné, že jeden človek bol ochotný obetovať svoje dieťa živému Bohu. Keď toto niekto počuje, považuje to za čistý fanatizmus, bláznostvo a tak ďalej. Predsa, priatelia, nesmieme takýmto spôsobom rozmýšľať, pretože Abraham rozmýšľal úplne ináč. Abraham vedel jednu vec, že keďže všetky zasľúbenia sa vzťahujú na Izáka, tak vedel, že aj keby sa to udialo, Boh je schopný ho aj skriesiť z mŕtvych. A v tomto jeho viera bola absolútnym príkladom a vidíte, že Boh sa za to postavil, takže oslobodil Izáka pred tou smrťou. Boh tam zjavil svoju slávu a svoju moc.
Dokonca vám poviem zaujímavú vec, že to, že Boh zasiahol do tejto situácie, zmenilo nielen Abraháma, ale aj Izáka, lebo aj Izák dostal zjavenie o Božej milosti, o Božej dobrote a o Božej láske, že nie je Božia vôľa, aby on zomrel, aby zomrel predčasne a tak ďalej, ale že Boh je osloboditeľ a záchranca. A toto zmenilo celý jeho život. Celý jeho postoj voči Bohu toto zmenilo a odtedy stal sa človekom viery tak, ako jeho otec Abraham. Teda bola to veľmi veľká skúška a ja osobne som presvedčený, že v životoch kresťanov sú určité situácie, do ktorých Boh nás privádza, aby naša viera sa dokázala rôznym spôsobom, ale aby priniesli sme obete viery. Tak, ako Abraham priniesol Izáka. Tieto obete viery môžu byť rôzne. Ja neviem, pôst, zaviazanie sa do služby, finančné obete, rôzne obete existujú, ktoré aj Nová zmluva hovorí, aké obete my vieme priniesť pre Pána a pre Božie kráľovstvo, ale to, čo spravil Izák, to bolo dôkazom absolútnej jednoznačnej odovzdanosti voči Bohu a to, že bol ochotný ísť takto ďaleko. A v kresťanskom živote toto sú veľmi dôležité udalosti, kedy naša odovzdanosť voči Bohu sa vie dokázať. Niekedy môžu byť rôzne situácie. Niekto napríklad môže mať dobre rozbehnutú kariéru alebo dobre rozbehnutý biznis a príde do jeho života povolanie od Boha. Alebo niekto môže mať zase nejaké životné sny a to, že Boh ho povolá pre službu, zmení určité smerovanie v jeho živote, aj keď od detstva mohol mať vysnívané určité veci a všetko preto robil, aby sa tam dostal. Obete, ku ktorým Boh nás vie priviesť, sú rôzne, môžu byť rôzne, ale u Abraháma toto bolo veľmi dôležitou vecou a ja vás povzbudzujem, priatelia, že vždycky sa oplatí istou cestou a zaplatiť obeť. Nikdy to nie je stráta, pretože keď bol ochotný to spraviť Abraham, Boh mu zjavil seba ako zaopatriteľa, zjavil sa mu pod tým menom Jahve Jireh, čo samo o sebe je veľké tajomstvo, pretože to meno Jahve, vieme, že až za 400 rokov ľudia dostali zjavenie o tom, že Boh je Jahve, skrze Mojžiša prišlo toto zjavenie. Abraham vedel, že Božie meno je Jahve ešte predtým. A práve v tejto obeti, keď priniesol obeť Izáka, dostal toto zjavenie, on absolútne predbehol dobu. Chápal veci, ktoré ľudia začali chápať až o x stoviek rokov dopredu, bol absolútne nadčasovým človekom, ktorý predbehol dobu a práve keď ľudia prechádzajú skúškami, vedia dostať obrovské zjavenia od Boha. Teda, priatelia, nebojme sa skúšok, za tým Abrahamov život zase sa posunul ďalej, ale dneska nemáme čas týmto sa zaoberať a ja som presvedčený, že skutočne sú určité veci, ktorými Boh nás skúša, sú určité veci, ktoré Boh hľadá, aby vyskúšal to, či naše sľuby a rôzne veci, ktoré sme pred ním vypovedali, či ich myslíme úplne vážne, pretože samozrejme je to veľmi aj dobré, aj správne, že spievame Bohu chvály, Bože, milujeme ťa, odovzdávame sa ti z celého srdca, čokoľvek povieš, urobíme pre teba. A potom, keď nastanú situácie, kedy Svätý Duch nás vedie tým spôsobom, aby skutočne niečo sme priniesli pre Pána, aby sme urobili niečo, čo zasahuje do našej komfortnej zóny, čo zasahuje možno aj naše emócie alebo niečo, alebo nejakú oblasť nášho života, vtedy veľakrát si hovoríme, že Bože, prečo to robíš? Prečo sa to má udiať a tak ďalej. Nie sme s tým až tak spokojní. A vďaka Bohu, takéto skúšky neprichádzajú každý deň, neprichádzajú ani každý mesiac, ani každý rok, ale ako kresťania musíme vedieť, že môžeme sa dostať do situácií, v ktorých Boh chce preskúšať našu vieru a pred ničím netreba ale újsť, pretože aj táto skúška Abraháma posunula ešte ďalej. Dokonca osobne som presvedčený, na budúce o tom budeme hovoriť, že práve táto skúška, to bol vrchol Abrahámovho života s Bohom, bol práve tu. Bol práve tu v tomto bode, bol vrchol Abrahámovho života s Bohom, pretože prinášanie obetí, prinášanie darov, prinášanie požehnaní do Božieho kráľovstva, to je jedna z najväčších vecí a jedno z najväčších tajomstiev, ktoré ako kresťania môžeme urobiť. Dovtedy, kým tieto veci nenastanú, tak veľa vecí v našom živote je úplne sebeckých. Čo sa týka vzťahu s Bohom, čo sa týka rôznych postojov, je úplne sebeckých.
Ale keď prídu takéto skúšky a my nimi vieme prejsť, toto úplne vnútorne zmení, vie zmeniť ľudí, úplne nás to vie vnútorne oslobodiť a tak ďalej. Teda ja vám prajem, aby váš vzťah s Bohom bol veľmi dynamický, aby rástol, aby sa rozvíjal, aby stále sa vedel posunúť ďalej a aby náš život stále mohol napredovať, aby stále sa mohol rozvinúť do lepšieho stavu, do lepšej podoby. A môžeme sa teraz postaviť, ideme sa modliť, aby Svätý Duch sa nás dotýkal, aby Božie kráľovstvo nás natoľko zasahovalo, aby získali sme silnejší, dynamickejší vzťah s Bohom. Haleluja. Páne, vyvyšujeme ťa a chválime a ďakujeme ti za Abraháma, ďakujeme ti, Pane, za príklady, Pane, otcov viery a ďakujeme aj za teba samotného, Pane Ježišu, a ďakujeme za to, že ty si nám, Pane, povedal to, aby sme hľadeli na Abraháma a ďakujeme ti, Pane Ježišu, že ty sám si najväčším učiteľom viery a preto ťa prosím, mene Ježiša Krista, aby si sa dotýkal, Pane, nás, každého jedného z nás aj teraz v úvode roka a prosím ťa, mene Ježiša Krista, aby si vystrel svoju ruku a aby si, Pane, požehnal každú jednu rodinu, každú jednu domácnosť, všetkých, Pane, bratov a sestry, a modlím sa, mene Ježiš, aby náš vzťah s tebou veľmi dynamicky, Pane, rástol, a Pane, ďakujem ti za zjavenie, Pane, teba a tvojej prítomnosti skrze Svätého Ducha v našich životoch a modlím sa, mene Ježiša Krista, aj počas týchto dní, aby, Pane, to zjavenie, Pane, tvojej slávy a Pane, tvojej veľkosti, aby bolo tak veľké skrze Svätého Ducha v našom živote, aby, Pane, reálne sme vedeli vnímať tvoju prítomnosť, Pane, tvoju moc a tvoju slávu, a prosím ťa, v mene Ježiša Krista, toto chodenie, Pane, s tebou a chodenie vierou a nasledovanie Svätého Ducha, nech, Pane, nás pozdvihne k tomu, aby vzrástol náš vplyv, aby vzrástla, Pane, miera, Pane, tvojho pomazania a tvojej slávy, ktorá sa vie prejavovať skrze nás. A Bože, modlím sa, v mene Ježiša Krista, aj teraz v úvode roka, aby, Pane, povolal si, Pane, ďalších ľudí pre službu, aby si pozdvihol evanjelistov, aby si pozdvihol, Pane, pastorov, aby si pozdvihol ľudí, ktorí budú vedieť ísť a zakladať zbory. Modlím sa, mene Ježiša Krista, aby si pozdvihol, Pane, ľudí, ktorí finančne budú vedieť zarábať, Pane, stále väčšie a väčšie sumy, aby, Pane, zaopatrovali projekty Božieho kráľovstva. Pane, prosím ťa, mene Ježiš, aby si požehnal, Pane, službu, v ktorej sme. Pozdvihni, Pane, ďalších chváličov a uctievačov. Pozvihni, Pane, ľudí, ktorí by sa modlili, Pane, za chorých a ktorí by, Pane, roznášali, Pane, zázraky, konajúcu moc, Pane, aj tu, v tomto národe, v mestách, zboroch a na každej úrovni. Pane, požehnaj otcov, požehnaj matky, požehnaj rodičov, požehnaj starých rodičov a modlím sa, mene Ježiša Krista, aby každý jeden z nás, Pane, vedel byť menený na tvoj obraz a na tvoju slávu. Pane, zvlášť sa modlím za tých, ktorí urobili chyby alebo urobili hriechy, aby dal si im milosť, aby, Pane, každý jeden vedel urobiť pokánie, a modlím sa, mene Ježiš, tvoja milosť, aby každého obnovila, aby, Pane, vedeli sme sa dostať do tých najlepších dní života viery, v akých sme kedy boli, a aj tento rok, Pane, aj keď začína, Pane, s výzvami, modlím sa, Pane, nech nikto necúne pred týmito výzvami, ale nech je duch smelosti, duch sily prítomný na Božom ľude, a modlím sa, mene Ježiša Krista, aby, Pane, ten bojovný duch a pomazanie padlo na životy bratov a sestier, aby, Pane, naše životy sa posunuli ďalej. Modlím sa, Pane, aby vybudovala sa viera aj, Pane, v kázanie evanjelia, v osobnú evanjelizáciu, aj, Pane, vo všetkých iných oblastiach. Mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Máme ešte asi otázky nejaké, takže poprosím vás chvíľu trpezlivosti. Rýchlo pozrieme tieto online otázky, ktoré boli položené. Halleluja. Bolo by super, ak by ste robili aj online besiedky, bohoslužby pre deti. Určite by to bolo super, súhlasím. Neviem, čo viacej by som na to povedal. Musíme osloviť besiedkárov, možno je to výzva pre besiedkárov, ktorú je treba prijať. Osobne neviem na to nič iné povedať, iba fakt, že by to bolo super. Ďalej, v akom stave je budova v Martine, kedy je plánované začať ju používať, poslúchať z Bratislavy a tak ďalej.
Naším cieľom je do konca mája, aby celý projekt bol zrealizovaný. Pracujeme na tom stále tvrdo, aby sme sa posúvali ďalej. V súčasnosti môžem poprosiť, aby ste sa modlili. Potrebujeme stavebné povolenie veľmi rýchlo dotiahnuť na parkovisko. A keďže už niekoľko mesiacov je veľmi v obmedzenom režime, funguje mestský úrad, toto je naša najväčšia potreba momentálne, ale verím, že všetko sa to podarí dotiahnuť. Mám aj nejaké slovo od pána, za ktoré som uveril, aby to mohlo všetko ísť, takže aj sa za to modlite do konca mája alebo do konca prvého polroka, aby všetko bolo zrealizované a mohlo fungovať. Je to aj môjim záujmom, pretože aj v Bratislave chceme už sa zaoberať tým, ako získať vlastnú nehnuteľnosť. A keďže vidím, že je to dosť veľké bremeno, tak nechcel by som zaoberať sa tým na viacerých miestach. Teda je to aj v mojom záujme, aby čo najskôr sme to dali. Už nemáme až tak veľa práce. Takisto ďalšia vec je, že aj keby sme mali stavebné povolenie, teraz v zimných mesiacoch musíme počkať, kým znovu sa oteplí, aby dalo sa pracovať v zemi a tak ďalej, keďže udreli zimné dni, zimné týždne, mesiace. Takže to všetko sú obmedzenia, s ktorými musíme prejsť, ale už nie je tam veľa práce. Dá sa to veľmi rýchlo zrealizovať, takže čakáme, že v prvom polroku všetko to prebehne. Radi si vypočujeme aj svedectvá, čo Boh robí v životoch bratov a sestier. Ďakujeme. Amen. Sú svedectvá, určite. Ja to trošku považujem za slabosť, že nie veľa ľudí je ochotných jednak hovoriť na kameru, pretože osobne ľudia rozprávajú svedectvá. Ku mne sa dostáva veľmi veľa svedectiev, aj k mojej manželke. Ale aj teraz dávam výzvu teda, ak niekto chce povedať svedectvo, kľudne môžete v rámci vysielania, radi vaše svedectvo zverejníme. Takže pokiaľ má niekto záujem povedať svedectvo, napíšte na e-mailové adresy, ktoré máme v zboroch a radi vaše svedectvá uverejníme, pretože osobne som presvedčený, možno si spomeniete, možno už 2 roky dozadu kázal som o tom, že svedectvá rozmnožujú Božiu slávu a zvlášť svedectvá o uzdravení a o ďalších veciach natoľko oslobodzujú atmosféru a natoľko menia atmosféru a prinášajú Božiu prítomnosť, že čím viacej svedectvá sa budú rozprávať, tým bude viacej uzdravení a zázrakov v cirkvi. O tom som presvedčený, že to je veľmi dôležitá vec, aby sa to dialo. Teda keď sú medzi nami ľudia, ktorí chcú hovoriť svedectvá, tak poprosím vás, kontaktujte vedúcich zboru a pokiaľ svedectvo bude vhodné, určite veľmi radi ho zverejníme. Zvlášť pokiaľ máte svedectvá, kde sú aj lekársky overené veci, viem, že niekedy sú, niekedy nie sú, ale zvlášť svedectvá, kde sú aj lekársky potvrdené výsledky, veľmi radi by sme ich zverejnili. Teda keď máte takéto svedectvá, môžete nás kontaktovať a veľmi radi ich zverejníme. Pozveme vás, aby aj takto online ste povzbudili bratov a sestry. Keď nie, môžete aspoň napísať, radi ich prečítame, samozrejme na kameru. Radi aj prečítame svedectvá, môžete ich napísať do mailu, ale ešte lepšie by bolo, keby ste sa odvážili a tak, ako my sme tu v štúdiu, aby aj vy ste ich povedali. Teda ďakujem vám za pozornosť, prajem vám veľa požehnania, príjemný večer. Amen.